Poďme si vymysleť meno nášho týmu. Prosím, nepovedz mi, že si to fakt povedal. Čo? Proste kašli na to! Donut, potrebujeme spôsob, ako sa identifikovať. Ako chceš! Wow, Pin, čo sa stalo? Poslednú noc som bola veľmi nervózna, že bude eliminovaná, tak som sa spotila. Ale toto není pot, to je sliz. Ja viem, špendlíky pete slis, nie vodu. Divné, máš vymyslený názov týmu? Au, nazvime sa Aliancia Minca, Piny a Donuta. Seriózne, to je najlepší názov, ktorý ti napadol? Dobre, čo navrhuješ? Niečo s trocha väčším štýlom. Mám to! Viem sa točiť ako koleso, ty si pokýta slizom a Donut má dieru. Tak, aký bude náš názov? Aliancia kolesa, slizu a diery. Minca! Čo? Toto nie je vtipné! Ak sa ti to nepáči, môžeš sa sám eliminovať. Oh my god, Pence, videla si to? Ja. Laďka urobila odporný kšišt. Laďka je taká ohavná bytosť. Laďka, nemôže sa ti už pozerať do očí po tomto, čo si spravila. Telka, to bolo odporné. Áno, zaslúžime si lepšie ako toto. Prestaň, toto není o nič lepšie. Už sme tu. Áno, pozrime sa, aká je moja cena. Do frasa. Nie! Teraz náš tým má iba 2 členov. Áno, ak sa nikto nepýta ku nám, tak sme v háji. Hej, chce sa niekto k nám pridať? Fajn, ak sa nikto ku nám nechce pridať, tak ich prinútime. Zaberme si slzu. Prečo ju? Pretože je to moja najlepšia kamarátka. Ako to vieš? Je jediná, ktorá nepovedala, že ma neznáša. OK, tak ju zoberme a poďme preč odtiaľ. Počkajte! Slza sa k vám pridá, keď ona bude chceť. Fajn, Slza, ak odmietneš, tak ťa necháme odísť. Inak budeš moja! Nemôžem uveriť, že toto práve spravili. Čo už, Slza tak či tak nebola žiadna veľká vodkyňa. Poďme rovno k súťaži. No, začni kopať bomba. Ingrediencie sú pravdepodobne v podzemí. Tak, ako to spravíme? Áno, budeme potrebovať Joilu bobule na Joilu guláš. A najbližšie Joilu bobule sú v Joilulande, čo je 2763 mil ďaleko. Zabere to mesiace chôdze. Ale iba pár dní letom. Letom? Ale nikto tu nevie lietať. Otoč sa. Špangia, želatina, knia, Needle a laťka. Poďte na paintballový do Joilulandu a prinieste veľa Joilu bobul. Ale ak stretnete divokého Leafyho, tak pakujte čo najrýchlejšie ako môžete. Áno, počúvajte ceruzku a teraz poďte. A pre nás ostatných, musíme dať ostatné ingrediencie do guláša. Tak, čím začneme? No, budeme potrebovať misku a väčšia bude lepšia. Je moja miska dostatočne veľká? Vôbec, ale moja miska je... Ľudia, rozmýšľate príliš málo. Ak chceme veľkú misku, tak ju musíme postaviť. Nakreslila som, kde by mal byť základ misky. Nikel, Yellowface, Plameň, Dora a Kameň. Postavte misku. Robin, Helky, Zapalka, Ceruska, zložite ingrediencie. Nepriradila si žiadnu Som lovu. manažérka týmu. Skvelá výhovorka. To není výhovorka, je to veľmi potrebná a náročná práca. Áno, uvidíme čo povieš, keď ťa vyhodia. A čo ty? Spolumanažér. Kašľať na to. Začni kopať Dora, ingrediencie sú pravdepodobne v podzemí.
No, sme v háji. Nemáme žiadne jojlo bobule alebo lietajúce puffbally. Ukáž mi tie semená, ktoré si vyhral. Jeb, sú to jojlu semiačka. Proste ich zasaď a za pár sekúnd vyjazd tú jojlu bobule. Sekund? Nie je tu dosť miesta. O dosť lepšie. Ale... Ha? To je úleva. Teraz keď je moc rozbitý, zlý Leafy ho nemôže pésť. Mali by sme byť baby. Potrebujete niekoho okamžite zabiť? Tak si kúpte na... Yellowface, nemáme čas na reklamy. Mal by si stavať našu misku. A vy dva ste mali ísť do Joylulandu. Spadli sme do lesa a zlý Leafy nás naháňal. Špongia bola s nami, ale zlý Leafy ho chytil. Jupi! Zápalka, to není milé. Bol náš spoluhráč. Počúvaj, musela som sa so Špongiou vysporiadávať asi akoby 17 miliónov rokov. Je taká úlava, že ho konečne nevidím. Vlá, hotovo. Áno, high five! Slza, ten high five nebol pre teba. Áno, Slza, každý vie, že nie si reálna súťažiaca. To znie dobre. Needle, poďme pozbierať jojlobobule. Ja. Rubín, chceš sa pridať do našej aliancie? Ale čo bublina? Nie je ona vo vašej aliancii? Bohužiaľ, je mŕtvá. A čo Laďka? No, Laďka robila hnusnú grimasu a akoby my to nemáme radi. Tak, toto sa pridám. Ja. Začni kopať, Nikel. Ingrediencie sú pravdepodobne v podzemí. Som rada, že nie som taká needy. Nevolaj ma Needy. Prečo si to spravila, Needle? Nemala som to v úmysle. To je v pohode, Needle. Mám kyslé sliny. Raz ju trafím a Leafy sa rozpadne na popol. Pál. Myslím si, že máme dosť jojlobobul, poďme piť. Čo? Začni kopať kameň. Ingrediencie sú pravdepodobne v podzemí. Oh my god, dostala som nápad. Poďme fúkať bubliny, aby sme späť oživili bublinu.
Áno, mám svoj roztok na bubline a bublifu, tak poďme na to. Oh my god, môžeme mať späť našu pôvodnú alianciu. Počkajte. Čo je? Ponoriť bublifu a fúkať bublinu je také náročné, že? Nie. A prečo? Pre kamaráta, pri ktorého si sa mala dobre? Pre niekoho, kto nevie ani napočítať do toho, to rozhodne nestojí za to. Myslím si, že za skúšku to stojí. Prosím, máš lepšie veci na práci. Právaš sa divne, Ruby. Ja sa snažím zachrániť kamarátku pred zbytočným míňaním energie na veci, ktoré nepotrebuje. Dobre, ste späť. Máme to skoro hotové. Začni kopať Yellowface. Ingrediencie sú pravdepodobne tam dole. Myslím si, že sme hotoví s týmto gulášom. Ľudia, môžete prestať?